No výborně! Pneumatiky sú na tom veľmi v pohode. Ty vole, ty jsi eskamotér, vole. Ja som hlúpy. I am stupid. I am stupid. Hadžar. Ty beťar jeden si spôsobil red flag do kielu. Ale štartujem ako 9, takže si nesúžujem vlastne. Are you serious right now, bro? Jeden. Beťar. To isté, čo sa mi stalo s Hadžarom. To sa mi stalo s Hamiltonom. To isté, doslova na tom istom isté. Kámo, daj ti červenú vlajku, to je nenormálne. No áno, áno. Červená vlajka, zase. That is like, okay. Okay. Okay, that is, I didn't expect that. Neriskujem. Čím jsi to udělal? Smox. Kill. We need. Yes, I don't. No je to... Very nice. Oh. I am stupid. I switch off everything. Jo. Koho som tam vôbec nabral? Nikto mi nezoberie moju krásnu pozíciu. Som to, čo povedal. Tak určitě. That was so close, I was. Dojky. Taková nabídka se neodmítá. 7-0. Nie je zle. I am stupid. I am stupid. Ty vole, ty jsi eskamotér, vole. Franko kola. Som si ale som stále prvý, takže vlastne, jo. Ty vole, ty jsi eskamotér, vole. To bude veľmi málo. 35 sekúnd na málo. Shit, na 20 sekúnd to bolo vtedy. To je dobré, a prečo ma... Dobre, som prvý, vidíš? Nabúram do steny. Super, čo som už... Super. To nesmiem havarovať, okej, pohoda. Nie! Kriti! Ja som vedel, že tam havarujem! Tak určitě. Zadne, vysí. Dávaš pedál. Ne, prčic. Ja som... Cúvaj. Je to iba na zahřívací kolo. No tak, toto je... No, dávaj! Nebrzdí, daj na toto. Dobre. Si už je to zvládneš. Ešte nepoužíva beťarku, aj keď auto je že rozbité. A nemáme v hľadať, lebo to bude ťažké. Ne, prčic! Nevadí! Hello, friend. Come on, debil here! No výborně! Buram. Buerina! Čo mu robili? Ty, neviem, si viac zatočať. Neviem, že môžem vypínať. Viac! Ty, že gram viac. Aj tak! Čo? Bež! No to... Pyžamka by si dala. Tak letí. Nie! Zatáčaj!
Kamo. Hej, žijem. Robot. Body agres. O co? Predbehla som otca. Pohoda, žiješ? Žijem. 19. Keď sa dostanem do... Čo?